Vítame vás na hrade Strečno. Nachádza sa na ľavom brehu rieky Váh, neďaleko Žiliny, na 103 metrov vysokom vápencovom brale, v minulosti najbezpečnejšia pevnosť Považia. Aj keď je už 3 storočia ruinou, jeho zachovalá architektúra je dokladom vývoja stredovekej pevnosti od obdobia gotiky po obdobie baroka. Dejiny hradu sa začali síce až v polovici 14. storočia, ale prvé osídlenie je omnoho staršie. Archeologické nálezy dokladujú osídlenie hradného kopca už od mladšej doby bronzovej. Výslovný písomný dôkaz o jestvovaní hradu pochádza až z roku 1384, keď sa spomína pod názvom Comitatus Castri Strečin, teda Panstvo hradu Strečno. Najstarší hrad mal rozlohu iba 18x22 metrov. Tvoria ho neveľká obytná budova, cisterna, ktorá slúžila na zachytávanie dažďovej vody. Je vyhlbená do masívu skaly do hĺbky 3,5 metra pod úroveň terénu. Priemer je 2,6 metra. Obloženie studne bolo riešené kamennými kvádrami v 5 vrstvách, pričom dno pravdepodobne bolo odizolované vrstvou ílu zamedzujúceho priesakom vody. A poslednú časť tvorila hlavná väža, tzv. Bergrift. Ide o dobre zachovaný kamenný objekt s pôdorysným rozmerom približne 8x8 metrov, netypickým pre bergrifty, ktoré zvykli byť pôdorysu kruhového pre lepšie obranné vlastnosti. Patrí k najstarším častiam hradu, datovaným od obdobia vzniku hradu na prelome 13. a 14. storočia. Pôvodne išlo o 5-podlažný objekt s drevenými trámovými podlažiami. Vstup sa nachádzal v úrovni druhého podlažia cez gotický portál tvaru lomeného oblúka prístupný cez lávku. Na spodnom podlaží sa nachádza otvor do 8 metrov hlbokého objektu hladomorne. Väža bola primárne koncipovaná ako strážna, respektíve obranná väža, čo potvrdzuje jednak umiestnenie vstupu a taktiež aj počet a veľkosť okien. Ako kráľovský majetok sa dostal začiatkom 15. storočia do držby kráľovien Barbory a neskôr Alžbety. Jeho pohnuté dejiny trvali do konca 17. storočia, keď ho na príkaz cisára Leopolda zbúrali. Za necelé 4 storočia sa tu vystriedalo viacero majiteľov, z ktorých treba spomenúť Pongrácovcov, Pavla Kinížiho, Kostkovcov, Deršifiovcov a Vešeleniovcov. Výsledky historicko-architektonického výskumu sa stali východiskom pre jeho čiastočnú rekonštrukciu a konzerváciu. Úplne sa zrekonštruovala hlavná brána, hlavná väža, južný palác, severný palác a kaplnka. Z väčšej časti sa doplnili severná väža a predbránie, čiastočne východný palác, parkánová hradba a delové opevnenie. V roku 1994 boli dokončené hlavné práce a v roku 1995 bol hrad sprístupnený verejnosti. V 3 výstavných priestoroch sú inštalované exponáty zo zbierok Archeologického fondu Považského múzea v Žiline. Vystavené sú nálezy z centra Žiliny a priľahlých obcí, zoradené chronologicky. V prvej miestnosti sa návštevníci zoznámia s pamiatkami staršej, mamutia stolička, a mladšej doby kamennej i doby bronzovej. V druhej miestnosti pokračuje obdobie bronzu, nadväzuje doba železná, slovanské obdobie a začína stredovek. Bude tu inštalovaný napríklad i žarnov z výskumu Nededza, Kia. V poslednej miestnosti pokračuje stredovek a novovek. Súčasťou sú i kópie dobových kresieb a Mediritín Strečna a okolitých hradov, Starý hrad, Lietava, Budatín i Hričov. Expozícia má za cieľ zaujať a vzdelať návštevníka moderným spôsobom. Niektoré predmety, žarnov, praslen, sú prezentované i po svojej funkčnej stránke. Návštevníci si tak vytvoria predstavu o starých, zabudnutých remeslách a pracovných postupoch. Predmety budú doplnené obrázkami a nákresmi. Sprievodné texty k exponátom sú okrem slovenčiny uvedené i v angličtine a nemčine.
Prehliadky hradu Strečno prezentujú prehistóriu a históriu hradu a okolitého regiónu. Návštevníci sa dozvedia zaujímavé fakty o najznámejšej historickej osobnosti, ktorá na Strečne žila, Žofii Bosniakovej, manželke Františka Vešeleniho. Hlinená kópia Žofínej múmie tvorí súčasť stálej expozície inštalovanej v kaplnke hradu. V podhradí zaujme stredoveká dedina Paseka, postavená autenticky podľa dobových stredovekých stavieb. Pozostáva z 5 malých, kompletne vybavených drevených domčekov so slamenými strechami, dom stredovekého pekára, rybára, ľudové liečiteľky, útulňa pre pútnikov. V 5. domčeku je umiestnený infopult. Súčasťou dediny je funkčná zvonica a studňa.